Ahojte, predstavujem vám nového Tiguana od Volkswagenu 3. generácie 1.5 ETSI. Je to hybridný benzín, štvorvalcový s výkonom 110 kW, 150 koní. Tak si niečo povieme o tomto krasavcovi, tak dúfajme, že sa vám videjko bude znova páčiť a predstavím vám ho v najlepšom svetle. Tohto krasavca sme si zapožičali ako inak z autobazaru Diamond, takže ďakujeme mu opäť. No a ak sa na neho pozriete, teda tak 3. generácia vyzerá veľmi exkluzívne a bol by som povedal, že či Tiguan alebo Touareg, tak by som už nerozmýšľal nad Touaregom, ale by som sa možno rozhodol aj pre Tiguana. Tretia generácia Tiguanu, náramne široká. Ukážem vám jednu vychytávku tohto autička. Sám osobne mám celkom nové auto 2021 bez kľúčového otvárania, však všetci to už poznáte asi, pri týchto nových moderných autách je to samozrejme snáď pri tej lepšej výbave. Ale toto ma fakt dostalo, tak sledujte. V rukách nemám nič. Stačí, že sa ku tomuto autičku priblížite a ono sa samo otvorí automaticky, teda žiadne bezkľúčové. A pozerám, že má to ešte bezkľúčové, ale vôbec to nemusíte používať. To autičko sa vám otvorí, ak mile sa ku nemu priblížite. Asi to bolo na ten meter. Super. Tak toto je jedna taká vychytávka, ktorá ma určite dostala pri tomto autičku. Tak je to v tej lepšej výbave, tak si skúsme niečo k tomu autičku povedať, prezrieť ho a uvidíme teda. Tak poďme, ideme. Poďte. Okay. Úplne postačujúci, ja si myslím, ako ja vravím, teda benzíny väčšinou do mesta, diesle na dlhšie cesty a podobne, ale toto autičko vyvraca moju teóriu o týchto autách, benzínových a dieselových, že toto auto si myslím, že kľudne aj na tie dlhšie cesty bez problémov a spotreba je vynikajúca. Tak, toto autičko bolo dovezené teda pre autobazar Diamond z Nemecka a ten, ktorý ho niesol, tak si ho veľmi pochvaľoval a kľudne týmto autičkom uháňal po diaľniciach aj 200 km rýchlosťou, čo je na tento motor a na to veľké auto robustné, úctihodné, skvelé. Myslím si, že výborné autičko a ako vy sami posúdite Tiguan, Touareg, no už tam nie je veľký rozdiel a keď si ho pozrieme znútra, tak budete prekvapení. Poďme si ho pozrieť znútra. A aj priestorovo teda to autičko znútra vyzerá super.
určite áno. Ak hovorím, opäť sa možno opakujem, ak by som sa rozhodoval teda medzi Tuaregom a Tiguanom, tak možno by som sa prikláňal ku Tiguanu, lebo priestorovo úplne postačujúce, hej, ako ja nie som nejakého menšieho vzrastu a podobne, ale ako pozriete, hej, ako aj to bočné vedenie tých sedadiel, krásne, hovorím, opäť prešívané, toto ma fakt dostalo a to auto vyzerá veľmi exkluzívne. Ambientné podsvietenie, urobíme si potom nejaké zopár zábery, kde je krásne večer vidieť, ako vám to krásne vysviecuje a je to super a tie farby si tam viete nastaviť od tej fialovej, ako teraz svietí modrá, červená a neviem aká šeliaka. Ako to prešívanie, tá koža, tá palubovka, už to nie sú tie plasty vrzgajúce, veľmi, veľmi príjemné, aj povozenie, aj ten pocit znútra z tohto auta nie je taký umelý, tak sa mi to veľmi páči. A čo by sme si mohli povedať k tomuto autičku, ako vidieť, už tu nie je tá rýchlostná páka, je to automat samozrejme, aj pri tých automatoch, ja neviem do ktorého roku, ja mám ešte 2021 a ešte mám tú páku. Toto konkrétne autičko je 2024, no už je to tretia generácia a radenie je prispôsobené na páčku. Neviem, či to práve ho kopírovali od Mercedesu, ale myslím si, že prvý s tým prišiel Mercedes. O to viac miesta je teda na tej stredovej konzole, tak nie je to také rušivé. Ja si myslím, že je to super, hej, a tá obrazovka. Nemôžem zabudnúť, samozrejme dnes za samozrejmosť bezdotykové otváranie kufra. OK, tak si ho prebehneme trošku jemne. Skvelé, tak si ho môžeme trošku prebehnúť a budete vidieť, čo tie prístrojovky ukazujú, teda Virtual Cockpit. Vyplo nám to, takže si to hneď vypneme. Toto robím stále pri každom aute. Poďme si to prebehnúť. Ako som už spomínal, rôzne asistenčné pomôcky a podobne. Tento systém ESC by sme si vypli, keď by bola zima. Vyskúšali by sme si ho. Toto konkrétne autičko je prednokolka. Toto som ešte zabudol teda spomenúť. Ale teda poďme teda na tú samotnú jazdu, ako som spomínal. Momentálne ho máme v P-čku. Dobre, toto je R-ko dozadu, ako som spomínal, a dopredu, hej, samozrejme. Takže dopredu. Uvoľníme ručnú brzdu a môžeme pohnúť. Signalizuje nám tam vlastne na tom virtuálnom kokpite aj vlastne tú zaradenú rýchlosť a podobne, tak máme tam dostatok informácií. Ako som spomínal, je to príjemná jazda, má to sedadlá masážne, takže keď si sadnete do toho auta a naštartujete, trošku to dofúkne, ako to máte nastavené, tak sa cítite v tom príjemne. Je to SUVčko, takže samozrejme sa cítite vyššie, hej, máte prehľad, krásne vidíte. Troška som prevýšil rýchlosť, takže to začalo signalizovať to zvýšenie rýchlosti povolenej. Tak môžeme sa vrátiť. OK, tak môžem čapnúť trošku na to. Ten motor počuť trošku. A dosť to točí do tých vyšších otáčok, čo je tiež zaujímavé. Tak pozrite, celkom svižné, rozbehlo sa to krásne, ako
ako fakt dobré, ako na to. Je tam tá pomôcka, ten hybrid, hej, teda elektro, takže benzín, hybrid, super, takže to auto ide celkom skvelo. Môžeme si skúsiť dať šport, trebárs, či to pôjde agresívnejšie. Asi trošilinku áno, ale ako som už spomenul, ten volant stúhne a podobne, takže super. A tým by sme asi videjko končili, takže dajte like, odber, všetko, stále nové videjka, teším sa na vás, podporíte moje nové videjka, stále budú nové zaujímavé auta, či už športové, alebo iné, tak teším sa na vás. Práve prichádzame odozdať autičko do autobazáru Diamond, takže mu týmto ďakujeme znova a vidíme sa, učíme sa, ahojte, čaute.